Ahojte všetci. Dneska som sa rozhodla, že spolu si spravíme kondicionér na vlasy. Ja tento recept používam veľmi často, vďaka nemu sa moje vlasy veľmi dobre rozčesávajú a sú jemné. Pozostáva len z dvoch surovín. Je to vlažná voda a citrón. Tento recept môžete vylepšiť aj tým, že namiesto obyčajnej vlažnej vody použijete perlivú minerálku, ale pozor, takisto nesmie byť studená. Poďme na to. Ja som si už tento kondicionér pripravila, použila som veľkú nádobu, veľkú plastovú nádobu, vždycky používam ju, pretože mám dlhé vlasy a potrebujem veľa vody. Dodala som do nej vlažnú vodu, pozor, nikdy nie je studenú a vyžmichala polku citrónu. Teraz, ako sa nanáša? Treba si umyť hlavu klasicky šampónom, potom naniesť tento kondicionér a v zápäti už vlasy následne neoplachujeme. No a necháte ich vyschnúť buď prirodzeným spôsobom, ako to robím ja, alebo s použitím fénu, to už je na vás. Aký je účinok tohto kondicionéru? Vlasy sa budú lesknúť, budú sa krásne rozčesávať a budú jemnučké. Dúfam, že sa vám tento kondicionér bude páčiť. Vyskúšajte tento recept a dajte mi vedieť, či sa vám páčil. Vidíme sa na budúce. Ahojte!